Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu ďalšie pokračovanie z hry The Forest, v podstate druhá časť k updateom z 0.07. Vyspali sme sa celkom v pohode na tomto stromovom domčeku. Veľmi sa mi páči tento domček. Definitívne momentálne môj... Počkať. Moja prvá možnosť... Au! Mi dal dobrú šupu. Vybavené. Definitívne moja prvá možnosť, čo sa týka ubytovania. Kúrník, domorodci sú tu všade. Budeme to musieť vybaviť takto. Tak. A už drhajú, hen. Problém je, že donesú si pomoc. Nevadí, necháme ich zatiaľ tak. Ďalší update, čo veľmi pomôže, vždy keď sa menila zbraň, alebo dali ste si niečo iné do ruky, keď ste mali molotov, hen tam sú ďalší vzadu. To nie je dobré. Keď ste si menili molotov za niečo iné, tak padol na zem a ste sa zapálili, ale to už konečne fixli. Sú štyria. Nie je dobré. Takže predsa len tam asi budeme musieť nabehnúť. Pokúsime sa ich zbaviť, aspoň pár. Dobre, dvojka, zásah. Tri som, tí oni padnú, hen tí uhoria, to bude v pohode. Ešte ty. Vybavené. Dobre, Myslel som, že bude väčší problém, ale celkom sa to podarilo. Dobre, nikto nebeží na mňa, späť k sekre. Tam sú vzadu, ešte ich tam vidím, pobehujú jak blázni. Dáme si uvariť raňajky. Nahodíme si armor. Tu sa zapálila čajka, neviem prečo. No ale keď sme už u toho, videl som tu zajacov. Respektíve ďalšie zvieratá. Mohli by sme skúsiť túto k... ohrádku, len počkaj, kým sa mi urobí jedlo. Aby sme nebehali hladní. Tak, už to máme. Ešte sa opláchneme, lebo sme od krvi. Momentálne je také hmlisté ráno, jak tak pozerám. Ale nejakých tých zajacov by sme mohli chytiť. Chcel by som aspoň dvoch, lebo tak jeden sa nám asi nebude páriť sám so sebou. Moment. Zajace, tu sú. Kam už šiel? Niekde som ho tu videl. Stop. Tu je! Poď sem. Mám ťa! Chytil som ušiaka. Máme ho teraz v pracke, myslím, že není po ňom. A tam je ďalší! Super, naženieme si ho hen tam. Skúsme tohto hodiť sem, ako sem dáme, C-čko. Jeeee! Dvaja sú, a ne, ten je voľný. Poď sem! Mám ťa. Vždy, keď tam jedného dám, tak jeden sa objaví. Poď sem! Koľko ich tam môžem narvať? Plno. Sorry už ja, keď ho hodím na zem, tak ja si po ňom. Jo, chudák. ty sú zlatý. Čaute. OK, ďalšia vec, čo budeme potrebovať, je postaviť si...
Mimochodom som si tu našiel, predtým tu boli iba tieto ruksaky. Svetlica, to si zoberám. A tu som vyotuším. Dobre, toto je na život a ešte jedna lekárnička by mala byť tu na vzduchu. To už tu zda si 3-4 3 alebo 4 páče vždycky tu naglieta táto lekárnička. Tu by mal byť ešte alkohol, ten je vždycky takto polka vo vode. To by sme mali. A to som chcel, že našiel som tu takýto varič, ale nedá sa použiť. Dá sa síce odstrkať, ale nedá sa použiť, nemám ani čo by som v ňom varil. Ja neviem, variť by som mal čo, ale nemám čím ho poháňať. Poďme postaviť niečo, čo je nové zase v tejto verzii. A tak. Máme tu malá kabínka, 13 driev, pozrieme sa, jak vyzerá. Treehouse sme si spravili. Tajíme si Rockholder. Ha? Vyzerá nejak divne, moment. Dali to takéto, myslel som, že to bude v tvare košíka. Ale možno to ešte zmenia. Tak, skúsim to tu dať v kamene. Á, takto. OK. Pohodička. Ďalšia vec, posuvný posane na... To som zvedal, ako to bude fungovať. Na stromy. To chce celkom dosť paličiek. Vzhľadom na to, že do ruksáku sa vám zoberú len... Zoberiete maximálne 9. Tak, jak to funguje? Mám to posúvať? Moment. Aha, je to takéto posúvateľné. Myslím si, že tam bude nejaký... nejaké lano alebo niečo. Čaute. Tak. A mám ťa. Vybavené. Budem si musieť dorobiť potom nejaké tie molotovy. Aha, čiže toto je len také, že to môžem posúvať. Neviem, jak moc užitočné toto bude. Chcelo by to skôr fakt nejaké lano. Áno, tak môže sa to bude dať aj dostrkať. Čiže skúsime poraziť nejaký strom a odstrkať to späť. A, ops! A sakra. Jak to prevrátim späť? Aspoň sa z toho dajú zobrať tie dreva. A hento ešte troška nedorobené. Preto len je to alfa. Zoberiem si to späť. A sa to furt niečo zasekne a... nás to vystrelilo! Je to dobrý katapult. Jau. Dá sa na tom sankovať? Bolo celkom zaujímavé, či sa spustiť na tom... Len skúsim to posunúť, vyskočiť na to. Ne, sa mňa to nejazdí. Až to zatiaľ sem. Ej, toto by to chcelo nejaké lano, čo proste, že prídem k tomu, zoberiem to a budem to ťahať za sebou. Pekne jedno lano sem na druhú stranu. Zjete aj na jednu stranu, na druhú stranu. Okolo pásu a ťahám to v pohode. Čo tu máme ďalšie? To sme všetko už pozreli. Tu by mali byť dvere v tomto už konečne funkčné. Vyskúšajme. Tak. Haha, dvere! Ale nejak... nejsú uzamýkateľné. Zatvárať sa zatvárajú. Ako keby boli na spružine. Sranda. Malo by sa to dať...
Čo to nájde rozbiť? OK. Minule som to rozbil palicou. No, je to tu na furt. Škoda, predtým sa to dalo rozbiť, asi to zase je bugnuté. Moment, začala hrať hudba, tu je, aha. Tam si dáva, nomuje na tomto. Au. Musím strejfovať, tak. Dobre. Dám si radšej medicínku. Furt mi tu behajú tí zombíci, než zombíci, ale mutanti. Odtiaľ to už potom nič, to sme pozerali. Niekto spomenul v komentároch, že tu je napísané drying rack, sušiací, proste miesto na sušenie, nevieme čoho ešte. To bude veľmi zaujímavé, toto už sme pozerali, effigies sú pri starom. Chcelo by to nejaký ten luk, ale nemám lano. Momentíček, nazbierame si tu nejakú tú látku, porobím si molotovy, aby som sa mal čím brániť. A skočíme si sem do dediny, ktorá je hentam. A tam by malo byť aj lano. Spravíme si luka šípy. Dúfam, že to už bude konečne fungovať ako má. Tak, počkať. Tak, poď sem. Dobre. A ešte toto. A pozrieme, čo ešte je v týchto troch. Taktiež by tu malo byť nové zariadenie. Okrem pedometra, ktoré máme už teraz. Ten pedometer je tu. Sám leskne obrazovka. 1219 krokov, 37 stupňov a podobne. Malo by tu byť ešte Walkman. Zapadá slnko? Ne, ešte ne. Malo by tu byť Walkman, s ktorým sa dá prehrávať hudba. Zatiaľ som to ale nenašiel, mám taký pocit, že to je na jachte. Tá jachta niekam ale zmizla. Buď bugnutá, alebo je niekde veľmi skovaná, dobre. Tak. Celá banda zajacov. Ja som vás tu hľadal v minulom dieli. Poďme do tej dediny, ktorá je hneď tu. A zoberme si odtiaľ laná. Co myslím, že bola hneď tu? Čo je to také veľké priestranstvo? Bolo to tu niekde také jazero a za tým bola dedina. Tu sú šutre, to není ono. Poďme sem vyššie. Za chvíľu nám zapadne slnko, poberme od tohto kamene, tie sa hodia. Kde to bolo? Nejaký mŕtvý domorodec. Toho som ale nezložil ja. Poďme pozrieť troška sem do strany. Bolo to niekde tunak blízko. Poberme palice. Á, už máme plno. Všade sú tu roztrúsené. Sem, tak. Roztrúsené tieto ktačky. Odkiaľ sa to zobrali? Musel byť poriadny výbuch toho lietadla, že to roztrúsilo úplne všade. Tu je voda. Á, dedina tu je. Či ne, to sú kamene. Tieto kamene si nepamätám. Boli tu takéto? Takéto.
Toto miesto je nejaké divné. Je dosť možné, že to je jedna z nových oblastí. Ale myslím, že tu sme kempovali, ale som sa, že tu bude ďalej. No, prenasledujú ma zajace, kade chodím. Áno, tu sme kempovali, to je druhá strana ostrova v podstate. A podľa všetkého by tu mal byť aj niekde kokpit. Á, dedina. Som vedel, že to niekde bude. Tu by mal byť niekde aj kokpit, mi niekto hovoril. Ale nikde ho nevidím. Tu je dedina a nejakí mŕtvi domorodci. Tu sú aj nejakí živí. Hneď to napravím. Čaute. Au, uni. Tento chcú zapáliť. Dobre. Jau, zapálil som sa aj sám seba. Počkaj, hneď tá nám uteká, tá nám uteká. Poberme od ťaľto veci. A rýchlo vypadnime. Čo sme chceli? Lano sme chceli. Poď sem. Tak. Lano a... Ops, niekto na mňa útočí. Táto zmena hudby... väčšinou znamená, že som pod útokom. Ale ne. Tak je to asi len... keď vlezem do tejto dediny. Hop, najeme sa. Á, ja som to vedel, že tu je niekde, poď sem. Tak. Á, vybavené. To by sme mali a mohli by sme spraviť podľa návodu holavé šípy. Ale chcem sa ešte pozrieť týmto... Á, pozrieť diera. Týmto smerom, či tu ten kokpit niekde nie je. Ale tiež možno, že je to bugnuté a není tu momentálne. Nevidím ho nikde. Sú nejaké divné kamene. Nevidím to ani vylitú brázdu nikde do stromov, že by sme to našli podľa toho. Zoberme si palice. Máme plno. Poď sem, tu, tam, máme pištol. Uaj, tma. Predpokladám, že toto je jeden z pilotov. Kde je ten kokpit? To sa mi nelúbi zrovna takto v noci tu byť. Wow, aké svetlo. Chcel som toto. Skúsme to dobehnúť domov. Neviem, či ste si všimli, ale nemám ikony domčeku. Tu sú, dobre. Budem utekať domov, saviem si to tam. Keď uvidím nejakého domorodca, tak ho odprásknem. A mal by sme ich vidieť podľa toho, že oni chodia väčšinou v trojici. Musím dať bacha, aby som nespadol do nejakej diery. Oni chodia v trojici a jeden má vždy svetlo. Kúrnik, tak to poďme tu behať.
No, pusu. Rýchlo preč. Dúfam, že som nezapalil celý les. A ne, ja som trafil ešte hentých vzadu. Jednou šupou troch. A tam ešte jeden beží. A rýchlo preč. Ja mám domek. Pomeň rýchlo odtiaľ to preč. Prečo sa mi zmenila lampa na červenú, to neviem. Ale asi máme červený poplach, jak v Star Treku. Dom romotec, sakra. Máš. Zapalil som ho. Sakra, rýchlo preč. Tam plameň vzadu. Nič nevidím. A, baterka je späť. Už sme za chvíľku doma. To je naša pláž. Ježišmaria. Toto bolo nepríjemne tesné. Máme za sebou niekoho. Ne, zdá sa, že sme to zmákli. A ne, tam je heno, domorodca. Poď. Úsmev, pau! Hehehe, mám ťa. No padni. Dobre. Zmenila sa farba svetla. Moment, keď idem do inventára. Vyťahnem to znova. Je to stále červené. Rýchlo dovnútra. Spať. Tak. Dáme si C-čko pre save. A Z-ko, aby bolo zase pekne ráno. Super. Žiadny domorodci na obzore. Zajčíkovia sú tiež v pohode. Ne, dobre, všetko v kľude. Pozrieme sa na ten luk. Toto. Máme luk a teraz šípy. Šípy boli. Tak. Ne, to je fakla. Moment. Jak boli tie... Aha, musím mať najprv šíp a potom dať na to cloth. OK. To zmákneme, čiže takto. Urobíme si šípy. Ne, to som nechcel. Tak. Výborné, koľko máme ešte na jednu kombináciu šípov. Á, potrebujem 4, teda 5. OK, nevadí, dáme si... Šíp, prečo to nejde? Šíp nám nejde vybrať. Ohnivé šípy sa asi nedajú ešte spraviť. Kurník, na to som sa tešil. Čo to mám na tom luku, nejaký výrastok? To je mieridlo? Moment, nemôžem ani vystreliť, neviem prečo. Oplachneme sa, tak. Nabil som. Ale nechce vystreliť. A? Zaujímavé. Myslím, že streľba z luku je asi bugnutá. Pozrieme sa do knižky, či sa ničo nezmenilo. Ne. Moment. Tu sú veci ako na jedenie, tu sú si výbušniny, toto neviem čo je. Tu je na úpravu jedla. Tu ešte pribudne veci. Zaujímal by mať ale tento luk, že prečo nemôžem z neho páliť. Natiahnem.
pustím. A? Skúsme z toho na domorodca vypáliť, možno to musí byť na niečo zamerané. Ne, domorodec má v ťahu. Ale ide po nás ako po údenom. A! Au! Som to nehodil, ale... A! Zapadl som sa, pomoc! Voda! A! Jau! A, tak. Nevadí, odrovnali sme aspoň hen toho, toto sa nejak buglo, vidím to, držím to nejak zvláštne. Skúsim sa reloadnúť a potom skúsime ten look znova. Tak za chvíľku som späť. A sme späť. Urobil som znova ten look. Au. Všetko moje zajace ušli. A, už to ide. Poď sem zajac. OK, myslíte, že ukazuje na sever? Kde ten zajac? Nedá sa ani znova zobrať. A, tu je. Jaj, musím mieriť vyššie. Roztrelilo mi to... zeleň. Á, čajka. Bol vysoko. Troška nižšie. Zásah. Chce to prax, troška s tým lukom. Šíp padol na zem a... setrel hen tohto maníka. Ukáž, čakaj. Ťunk. On preletí ceste zvieratá, ten šíp. Či sa mi podarí dať v lufte. Netrafil som. Nič. Ej, lietaj. našom náboje. Moment, zobral som náboj zo zeme. V lufte som ju dal. Sice z metra, ale... kam ušiel ten náboj? Náboj, čo to trepem, šíp. Tu je. Sem. Kde som zobral? Nedá sa zobrať znova. Takže luk a šípy sú trošička fixnuté, ale stále to ešte nie je ono. Snad to ešte dofixujú neskôr. A po loadingu proste všetky zajace mi zdrhli. Dáme si sem večeru, alebo raňajky v podstate. Najeme sa a asi sa s vami rozlúčim, idem ešte skúsiť odchytiť nejakého zajaca. Tu som ho videl bežať ušiaka, poď sem, mám ťa. Hodím ho sem a mal by sa namnožiť. Vlastne tu je ďalší, poď sem. Vlacem. Dá. Nevadí, máme aspoň jedného. Najedli sme sa. Aha, môžeme v pohode prežiť ďalší deň. Tu je Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.